Poďte so mnou hľadať najtemnejšie a najpekelnejšie svety vesmíru. Začnime horúcim kandidátom na najpekelnejšie teleso slnečnej sústavy. Pravda, že po slnku. Isté, pekelné je veľmi vágny pojem. Každý si možno predstaví peklo úplne inak, v závislosti od toho, ako bol vzdelaný, prípadne kde vyrastal. Toto je len náučné video a nefilozofická štúdia, takže nevrtajte do mňa. Týmto horúcim kandidátom na najpekelnejšie teleso slnečnej sústavy je Jo. Jo je malý kamenný mesiac Jupitera, zhruba rovnako veľký ako náš mesiac, iba že o pätinu hmotnejší. Lenže na rozdiel od nášho mesiaca Jo je vulkanicky aktívne, či skôr hyperaktívne. Na mesiaci Jo sa nachádza 400 aktívnych vulkánov, stovka je vyššia než Mount Everest a takmer 20-ka rozľahlejšia než najrozľahlejšia sopka na Zemi Mauna Loa. Na mesiaci Jo tečú lávové prúdy na 500 km a sopky chrlia svoje hmoty do výšky 300 až 500 km. Objavili sme tu aj jazerá, lenže nie sú z vody, sú tvorené lávou. Najväčšie z nich, Loki Patera, dosahuje priemer 200 km. Na mesiaci Jo bol zaznamenaný taktiež akýsi ekvivalent vodopádov, samozrejme z lávy. V roku 1997 tu vedci zaznamenali 3-kilometrový lávopád. Na prvý pohľad je veľmi zvláštne, že Jo je vôbec vulkanicky aktívne. Objekty s rozmermi mesiaca alebo dokonca Marsu strácajú vnútorné teplo oveľa rýchlejšie ako planéty s rozmermi Zeme. Lenže Jo tak trošku podvádza. Jeho vnútro je vystavené slapovému ohrievaniu. Zatiaľ čo Jo obieha po svojej orbite, gravitácia Jupitera a ďalších Jupiterových mesiacov ho doslovne rozťahujú a naťahujú. Toto rozťahovanie a naťahovanie spôsobuje trenie. No a trenie uvoľňuje teplo. Mimochodom Jo vďaka sopečnej činnosti vyzerá nádherne, ale rozhodne by som sa nešiel po ňom poprechádzať. Mimoriadne silné magnetické pole Jupitera totiž odráža kozmické žiarenie, no a nemalú časť schytáva práve Jo. Radiácia bombardujúca povrch mesiaca Jo by tak zabila človeka v priebehu 4, maximálne 7 hodín. Tak čo povieš, je pre teba mesiac Jo dostatočne pekelný? Poďme si ho ohodnotiť. Ja by som mu dal na škále temnoty a pekelnosti 4 z 10 neviditeľných sendvičov. Dosť pekelné, ale na mňa málo temné. Napíš mi do komentárov tvoje hodnotenie. Ak ťa zaujímajú najtemnejšie, najpekelnejšie svety vesmíru, daj mi follow, lebo čoskoro sa k nim vrátim.